Keď Ježiš uzrel matku a pri nej učeníka, ktorého miloval, povedal matke: žena, hľa tvoj syn. Potom povedal učeníkovi: hľa tvoja matka. A od tej hodiny si učeník vzal k sebe. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Pán Ježiš zbytočne povedal na kríži každému z nás: hľa tvoja matka. Možno troška poodkriem svoje vnútro. Ja si ten príhovor Panny Márie, jej silu, jej príhovornej modlitby viem si tak vysvetliť a vážim práve skrze svoju vlastnú mamu. Keď mám nejaký problém, tak zvihnem slúchadlo, vytočím poprat domov k nám. Mami, mám taký a taký problém, modlí sa. A mám veľmi dobrú mamku. Ona v niektorých situáciách neváha aj celú noc sa potom premodliť. A ja potom cítim, ako Boh koná. A tak si uvedomujem, že pokiaľ Boh zľahne na srdce pozemskej matky, že o čo skôr potom pozerá na prosby, ktoré vylievajú sa z toho srdca Márina. Myslím, že aj vy, ako každý z vás, máte tu takú skúsenosť a každý z vás by tu mohol prísť a povedať nejaké svoje vlastné svedectvo. Keď som bol ešte taký malý chlapec, čítal som jedno svedectvo, osobné svedectvo kňaza, na ktoré si spomínam. Hovorilo o jednej mladej dievčine, ktorá cestovala z Bratislavy vo vlaku a oproti nej si sadol mladík tiež v takom veku, asi 25-26 rokov. A tá mladá dievčina sa modlila rúženec. On sa na ňu tak pozeral a ono to nevydržal a s úsmevom a s iróniou na tvári povedal: taká mladá, taká pekná. A takto sa modlí ako nejaké staršie babky. A ona sa najprv zapírila, ona odvážne sa pozerala na neho a hovorí: a vy, taký mladý, taký pekný a taký hlúpy, že sa miešate do vecí, do ktorých nerozumiete. A aby ste vedeli, keď ste ma už prerušili v mojej modlitbe, tak vám poviem, prečo sa modlím ten rúženec. Ja ním ďakujem Bohu za môjho otca. Už je tomu niekoľko rokov. Môj otec umieral na tuberkulózu. Lekári boli pri ňom každú chvíľu a napokon povedali: tento deň je posledný deň v jeho živote. A na mojej mame ani mojim dvom sestrám neostalo nič iné. Iba sme obkolesili to lôžko môjho otca a so slzami, s plačom, ale aj s veľkou dôverou sme prosili: Bože, zachráň nášho otca. Modlili sme sa rúženec a po každom zdravasi sme povedali: Panna Mária, zachráň nám nášho otca. A ešte v tú noc otec po dlhom čase otvoril oči a povedal nám: dobre ste sa modlili. A viete, kde ja teraz cestujem týmto vlakom? Ja cestujem do Kúpeľov, pretože tam idem pozrieť svojho otca, ktorý tam pravidelne rok čo rok na pár mesiacov príde sa troška zotaviť, je živý a zdravý. Ten chlap, ten mladík sa zapírol a celý ten príbeh končí tak, že odprevadil slečnu až do tých Kúpeľov, chcel sa presvedčiť na vlastné oči a uši, čo sa stalo. Spoznal jej otca a spoznal nielen krásu toho dievčaťa, ale hlavne krásu a šľachetnosť jej duše. Potom ten kňaz dokončil celý ten príbeh slovami: no a ja som ten kňaz, ktorý týchto mladých obidvoch, aj mladíka, aj to dievča, zosobášil v jednom mariánskom chráme. To myslím, že nie je náhoda. Ja to tak oslovil, to svedectvo. Je veľmi krásne, ak máme ten vrúcný, úprimný synovský vzťah plný dôvery k Panne Márii. Väčšiu, niektorú menšiu, aby sme vyprosovali to duchovné zdravie predovšetkým tým vašim rodinám, vašim deťom, vašim vnúčatám a všetkým, ktorí to tak veľmi potrebujú. A samozrejme aj sebe, aby sme vytrvali na tejto ceste, ktorú sme kedysi svätým krstom nastúpili. Ja by som sa chcel teda poďakovať svojmu spolubratovi Stanislavovi. Chcem sa poďakovať všetkým vám, ktorí ste sa angažovali v tejto príprave. Mali ste s tým akúkoľvek starosť. Teda vy, ktorí ste prispeli k tomuto sláveniu Eucharistie, či už prípravou, vidíte, tak je to všetko pekne pripravené, krásnymi spevmi. No proste všetko, nechcem nikoho menovať, aby som naozaj na nikoho nezabudol. Verím, neviem, čo vy na to poviete, že sme naozaj prežili veľmi pekný deň a nebolo ani tak horúco. Celkom príjemné.